ćemo dalje. No je to pološta, ne. Ano, to spočíte? Čo ideš strieľať? Čo nemám hokejku? Pozri, čo to je? Nemôžeš s hokejkou ty kokoľa, potom predáme zo šuchanú spodku. A ja ju budem šetriť, tak ju olepím. Tak keby zoberiem futbalovú loptu, že idem si s ňou strieľať a potom ho predáme. No čo? Poďme strieľať. Napíšeš do poznámky testovaná. Odborník tu. Testovaný. Testovaný. Я подзимаю.